Tradícia, spoľahlivosť, panenská čistota. To sú hodnoty, ktoré stratila moderná medicína potom, ako zmenila lekáreň prírody na syntetické látky. Poznanie svetoznámeho švajčiarskeho vedca Paracelsusa zo 16. storočia, podľa ktorého liečba pacienta pramení skôr v prírode než v lekárovi, upadlo do zabudnutia. Svet však začína znova objavovať priaznivé účinky bylín rastúcich na svahoch Alp. Špičkové švajčiarske laboratóriá robia vo výskume účinných látok veľmi vzrušujúce pokusy. Pre zdravší imunitný systém v nich vedci spájajú stáročné tradície s výsledkami modernej techniky a výskumu. Výsledky ich práce však doteraz mohla užívať iba malá skupinka ľudí. Ale preto, aby už zachovanie zdravia nebolo luxusom iba pre vyvolených, vzniklo švajčiarske laboratórium KFT. Jeho najsľubnejšou inováciou je náš nápoj života La Boisson de la Vie. Každý tento nápoj prináša v sebe životodárnu vlahu alpských lúk. A esencia získaná z tamojších liečivých bylín sa vo forme takéhoto nápoja môže ocitnúť aj na vašom stole. Bezkonkurenčnú švajčiarsku úroveň však môže zaručiť len mimoriadna výrobná licencia. Preto naše produkty vyrábame a plníme v najmodernejšom európskom závode pri dodržiavaní tých najvyšších kvalitatívnych štandardov. Každý z produktov radu De la Vie obsahuje trojaké výťažky pôvodných alpských bylín. Tieto esencie majú protizápalové, upokojujúce a svaly uvoľňujúce účinky. Súčasťou nápoja je popritom aj široká paleta vitamínov, ktoré sú neodmysliteľné pre zdravé fungovanie ľudského organizmu. Pri každodennom strese, stúpajúcej fyzickej námahe, chorobe, často ani správnou životosprávou a stravovaním nedokážeme nášmu organizmu dodať potrebné množstvo vitamínov. Na pomoc však prichádza De la Vie a pravidelné užívanie tohto nápoja. Jeho jediná dávka napríklad obsahuje až 1000 mg C vitamínu. Najefektívnejšie rozplynutie účinných látok v ľudskom organizme zabezpečí ich tekutá forma. Podporu nášho imunitného systému preto dosiahneme jednoducho pitím spomínaného nápoja, ktorý neobsahuje žiadne umelé farbivá, ani sladidlá a vďaka pasterizácii ani žiadne syntetické látky. Nápoj De la Vie si môžete dopriať v pevnom presvedčení, že svojmu organizmu dávate to najlepšie, čím prispievate k ochrane a upevňovaniu vlastného zdravia.